Na slovíčko s lepšou prievidzou. Kandidáti na poslancov nie sú len známe tváre z online sveta a billboardov. Sú to bežní ľudia, ktorých zaujíma, kam smeruje ich mesto. Pozrime sa na kandidátov týmu Lepšia prievidza, čo ich motivovalo začať a ako chcú prispieť k vytvoreniu lepšej prievidze. Moderuje Braňo Gigac, kandidát na primátora mesta Prievidza. Dnes s kandidátkou do mestského zastupiteľstva za volebný obvod číslo 3, Nové Mesto Zapotôčky, Veronikou Drábikovou. Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu podcastu s kandidátkami a kandidátmi Lepšej prievidze vo voľbách do orgánov samosprávy, ktorý sa uskutočnia 24. októbra 2026. Dnes je tu so mnou Veronika Drábiková, poslankyňa mestského zastupiteľstva, ktorá sa chystá svoj mandát obhajovať vo volebnom obvode číslo 3 Zapotôčky a Nové Mesto. Veronika, vítaj. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Tak ideme na to? No, tak poďme. Veronika, keď sa povie tvoje meno, niekto si predstaví zubárku, a ja, iný ako poslankyňu, to si tiež viem predstaviť. Kto je Veronika Drábiková mimo svojej práce? No, mimo mojej práce asi mama na plný úväzok, by som povedala, lebo to je asi jediné, čo teda ozaj mimo prácu sa deje, takže odpoveď je jednoduchá, ale je to mama. Si mama teda 4 detí. Ako sa dá skĺbiť rodina, podnikanie, politika a teda aj verejný život? Niekedy veľmi ťažko, ale je to v podstate o dobrom manažmente času, na plánovaní si. Ja som plánovací typ, takže v podstate ten manažment, všetko proste musí mať nejaké ten svoj rád a časovo, aby sme stíhali tak, ako potrebujeme a potom sa to dá všetko sklbiť. Ty máš teda veľmi veľa aktivít, aj rodina, aj všetko a ako vlastne oddychuješ, keď máš aspoň chvíľku pre seba? Čo robí Veronika Drábiková? No priznám sa, že ja už neviem ani kedy som naposledy oddychovala, či som vôbec niekedy mala ako keby ten čas úplne pre seba, alebo že naozaj vypnem a nikto pri mne, ale viem si predstaviť, že ten oddych pre mňa najlepší je napríklad v posteli so šálkou čierneho čaju, s mliekom, pretože ja nie som kavičkár, a s knihou v ruke. A niekedy proste len tak v posteli sa zababušiť a pospať si, lebo možno v toho spánku mám niekedy menej, takže v podstate toto by bol asi taký najlepší oddych pre mňa niekedy. Prvýkrát si bola zvolená za poslankyňu v roku 2018, teda už mandát vykonávaš 8 rokov. Čo bolo pre teba ako nováčika vtedy v komunálnej politike na začiatku najťažšie? No, najťažšie bolo asi to, že človek naskočí ako keby do rozbehnutého vlaku. To znamená, že zorientovať sa v tých vzťahoch, to ako niektoré veci fungujú, tým, že tie veci stále ako keby pokračujú v meste, to mesto sa nezastaví, aj keď vy do toho vlaku naskočíte. To znamená, že toto bolo také akože porozumieť týmto veciam, ktoré sa tu riešia a kto s kým ako tu funguje a toto bolo asi také najťažšie. Keď sa dnes obzrieš za tými 8 rokmi, vedie tu už nejaká doba, že z tých 8 rokov tvojho výkonu mandátu, na čo si tak najviac pyšná, hrdá, ktorej téme, keď si sa venovala? No, trošku ťažká otázka, pretože ja si nemyslím, že by som ako si dovolila tvrdiť, že som naozaj akože hrdá, pretože veci, ktoré sme robili, alebo ktoré sa nám podarilo dosiahnuť, nie sú v zmysle, že môžeme byť neviem aký hrdí, že sme urobili niečo prevratné, pretože vždy sa dá urobiť niečo viac. A vzhľadom na to, že ako keby som bola tých 8 rokov ako keby na strane opozície, tak o to ťažšie sa niektoré veci plnili. A v podstate to, čo je ako keby tá práca za nami, podľa mňa takéto najväčšie bolo kauza v zariadení pre seniorov, že trošku sme sa snažili tam ako poukázať na niektoré problémy, ktoré sa tam dejú, zlepšiť tam aj komunikáciu medzi zamestnancami, vedením zariadenia pre seniorov, takže toto sú v podstate veci, ktoré si myslím, že sme sa zaslúžili o to, aby sa čiastočne zlepšili. Určite je tam priestor ešte na zlepšovanie, ale zase nemôžem tvrdiť, že je to niečo, na čo som neviem ako hrdá, pretože mne to príde prirodzená vec, ktorú treba ako keby napraviť. Áno, a aj vtedy, veď, keď sme to riešili, namiesto riešenia problémov sa iba útočilo na tých, ktorí na to poukazovali, veď sme si to užili na tých mestských zastupiteľstvách neraz. Čo by si dnes odkázala vlastne človeku, ktorý rozmýšľa, či vôbec kandidovať alebo ísť do tej komunálnej politiky? Už za tých 8 rokov to vie zhodnotiť, či to
podstate aj za to stojí. No povedala by som mu, že nech sa obrni dávku trpezlivosti, pretože človek má nejakú predstavu, čo by chcel zmeniť, alebo vie, čo sa mu v meste nepáči, ale bohužiaľ niektoré tie veci nefungujú zo dňa na deň. To znamená, že vzhľadom na to, aké sú procesy, ktoré niektorým tým výsledkom, ktoré vidíme, predchádzajú, tak treba sa naozaj obrniť tú dávku trpezlivosti a naozaj si dobre rozmyslieť, teda, že či človek ako keby je trpezlivý a chcel by skandidovať, lebo zase naozaj poukazovať prstom na nejaké chyby je ľahké, niekedy je ťažšie ich zmeniť, ale proste dá sa to, keď je človek, dajme tomu, naozaj trpezlivý. Mhm. Ty sa stretáva s ľuďmi ako zubná lekárka, stretáva sa s ľuďmi ako poslankyňa, ale aj ako mama. Čo podľa teba dnes rodiny v Prievidzi najviac potrebujú? No podľa mňa sú to úplne jednoduché veci. Kúpalisko, keď tak povieme jednoducho. Potrebujú tie rodiny s deťmi, podľa mňa potrebujú ten priestor, kde môžu tráviť čas spolu ako rodina. To znamená, či už sú to športoviská, či už je to proste miesto, kde môžu tráviť svoj voľný čas. To môže byť napríklad aj to kúpalisko. To znamená, že ja si myslím, že ako tu v regióne alebo celkovo v Prievidzi toto by sa malo zlepšiť, aby nemuseli tí ľudia stále ako keby niekam cestovať, ale vedeli ten čas svoj voľný, ktorý chcú venovať rodine po práci, vedeli využiť kvázi aj tu v meste. Mhm. Ako hodnotíš stav mestských športovisk v Prievidzi? Katastrofálny za mňa. Dlhé roky sa tu v podstate ako keby nič nerobilo a vidím tu veľmi veľký priestor na zlepšenia. Takže za mňa akože je na čom pracovať. Áno, vlastne veď tvoj syn aj aktívne hráva hokej v mládežníckom klube, čiže môžeš vidieť aj ako funguje ten zimný štadión, v akom stave je. Predčasom si na to priamo upozornila aj na mestskom zastupiteľstve pani primátorku. No, vzhľadom na to, že kedysi som na ten zimný štadión sme chodevali, ešte si to pamätám ako pubertiaci, keď tu chodevali hokejisti zo zahraničia na letné tábory a v podstate my sme sa dneska dostali do štádia, že už ani len tie letné tábory v lete nefungujú, pretože ľadová plocha v lete je rozpustená. To znamená, že ako keby ja vidím skôr úpadok a nehovoriac potom, dajme tomu o technickom stave tohto športoviska, keď už sa bavíme konkrétne o zimnom štadióne. Takže ten hokej, to vidíme, veď kedysi Prievidza si hrala aj nejakú vyššiu ligu a dneska Áno. proste to celé upadlo. To znamená, že tam sú veľmi veľké medzery, čo sa hokeja týka, aj celkovo teraz zimného štadióna, keby sme sa mali zamerať na túto oblasť športu. Mhm. Kde vidíš v Prievidzi, Veronika, najväčší priestor na zlepšenie? Hej, že v čom by mala Prievidza zabrať? Podľa mňa priestor na zlepšenie vidím v tom, že Prievidza by mala, alebo ako mesto, vedenie, by malo lepšie spolupracovať napríklad s podnikateľskými subjektami, pretože si myslím, že je veľmi veľa podnikateľov v meste, ktorí majú úprimný záujem pomôcť aj zainvestovať do mestského majetku, do športovísk. My tu máme také kvantum šikovných ľudí, ktorí sú ochotní dať sponzorské príspevky do škôl, škôlok a jednoducho to sú podľa mňa tak jednoduché veci, len naozaj treba nájsť ako keby tú vôľu na tú spoluprácu, ktorá podľa mňa tu chýba. A myslím si, že tým by sme aj my, bežní občania, potom videli nejaké zlepšenia, takže toto podľa mňa by bolo vhodné zlepšiť, komunikovať s tými ľuďmi a s tými podnikateľmi a nie akože hovorí, že nie, nechceme a neviem čo, veď prečo, veď my môžeme byť šťastní a môžeme uvítať, lebo o to viac ušetríme napríklad mestské peniaze, ktoré vieme využiť niekde inde, keď raz niekto príde ochotne nám ponúkne, že chce pomôcť a nič za to neočakáva. Mhm. Ako matka 4 detí určite chceš, aby tvoje deti vyrastali buď v našom meste alebo v našom regióne, aby boli aj blízko teba. A čo by si možno tak prijala, aby tvoje deti o 20 rokov povedali o Prievidzi? Aká by mala byť Prievidza? Že aká by mala byť? No mala by byť miesto, kde máš tú svoju, kde máš uplatnenie pracovné, kde je to miesto, kde vieš tráviť svoj voľný čas, že máš tu miesto, kde tvoje deti môžu chodiť na nejaké krúžky, kde môžu vlastne
mať takéto vyžitie aj po škole, kde je dané, kde sú školy, ktoré ti poskytnú potrebné vzdelanie. To znamená, že podľa mňa toto sú také tie základné atribúty, ktoré v podstate v Prievidzi je dôležité, aby ten človek, keď chce zostať v tej Prievidzi, tak zostane len v prípade, pokiaľ toto všetko tu je. To znamená vzdelanie, vyžitie aj mimo povinnosti a práca. No a práca je asi aj to gro. Takže asi tak by som povedala. Čo ťa tvoje deti zatiaľ tak najviac naučili o živote? Čo si od nich tak zobrala? Hej, že je iná Veronika Drábiková teraz a Veronika Drábiková predtým ešte, než sa stala matkou? No, naučila som sa lepšie manažovať svoj čas. Musím sa učiť trpezlivosti. tak to sú asi takéto základné veci, že čo. Lebo samozrejme, no, je to niekedy naozaj veľmi náročné. Aká vlastnosti podľa teba najviac pomáha zvládať všetky tvoje životné úlohy? Tá vlastnosť je v podstate to, že som plánovač, že si viem Mhm. ako keby ten čas naplánovať. Takže asi to je to, že a možno to, že zbytočne nestresovať v niektorých situáciách, pretože všetko sa dá nejakým spôsobom vyriešiť, no nie vždy je to ľahké alebo v podstate jednoduché alebo priaznivé, ale vždy všetko má nejaké svoje riešenie, takže možno aj to nestresovať niekedy zbytočne. Mhm. Ty si tiež vlastne študovala mimo Áno, nášho ja som v okresu v Olomouci zahraničí, študovala. v Olomouci. Možno prečo si sa rozhodla študovať nie na Slovensku na vysokej škole, ale išla si do zahraničia? Pretože som vedela, že v rámci Slovenska a Českej republiky je najlepšia zubarina, teda ako vysoká škola so zameraním na zubné lekárstvo práve v Olomouci Mhm. a mala som teda to šťastie, že sa mi podarilo sa tam dostať a vyštudovať, takže preto som sa rozhodla tam. Zároveň v čase, keď som ja začala študovať, tak to štúdium v Českej republike bolo skrátené na 5 rokov, Mhm. ale na Slovensku v tom čase to bolo 6 rokov. Takže to boli možno také tie atribúty, prečo som sa rozhodla ísť tam. A ako spomínaš na tvoje začiatky, keď si už začínala ako zubná lekárka v Prievidzi? So Niektorých pacientov máš v podstate stále, už sprevádzaš ich od detstva, dajme tomu už, tak... No áno, v podstate zistujem teraz v práci niekedy, že stárnem, pretože niektorí naozaj prišli ku mne ako deti a teraz už sú to niektorí normálne už ľudia dospelí. Takže si hovorím, že fú, že už asi dlho pracujem a stále si tak akože namýšľam, veď nie som stará, ale pri tej práci to potom vidím, že naozaj, že, o, že starnem aj ja a teda aj sú akože to vidím na tých pacientov, v podstate na tých deťoch, to Mhm. človek asi najviac vidí. A aké boli tie tvoje začiatky? Začiatky boli v podstate niekedy náročné, chodovala som unavená z práce v podstate a zistila som, že ten reálny svet je trošku diametrálne odlišný od toho, že čo sa naučíte niekde na škole a potom v realite, že to bolo trošku ako keby ťažšie, no. Tie začiatky v podstate také náročnejšie. Aj to, ako nebolo jednoduché hneď sa rozhodnúť ísť podnikať do vlastného. Ja v podstate som začínala ako zamestnanec, ale nebolo to dobre, tak som sa proste rozhodla, že musím vybudovať niečo vlastné a robiť tak, ako si ja myslím, že to je správne. Mhm. Prečo si sa rozhodla znova kandidovať? No, rozhodla som sa znova kandidovať preto, že sa nádejam, že už konečne by si sa mohol stať primátorom mesta Prievidze. A si myslím, že si dal dokopy tím ľudí, kde každý je proste odborník v úplne inej oblasti, každý má proste záber, nejakú tému, ktorej sa venuje a každý sme diametrálne odlišní. A my máme proste tak krásne myšlienky a vízie, čo chceme v tom meste zmeniť a pokiaľ proste by sa to konečne podarilo, tak preto som sa rozhodla kandidovať, lebo dúfam teda, že by to už mohlo dopadnúť pozitívne. A hlavne nerozumiem aj tomu, že prečo niektorí ľudia sa boja dať ti hlas ako primátorovi a operujú s vetou, že si ešte príliš mladý, pretože stačí sa pozrieť na niektorých primátorov, či už v meste Trnava alebo Nitra. To sú vlastne páni, ktorí začínali ako primátorovia cca v tom veku ako ty začínali primátorovať. Takže
Vlastne celý je to toto je akože celý taký ten komplex, že prečo teraz som sa rozhodla a teda dúfam, že to tento rok pozitívne dopadne. A Ďakujem. nebudeme akože na strane opozície, ale už budeme konečne aj taká tá koalícia, ktorá bude vedieť opraviť niektoré tie kazy v Prievidzi. Nie len zubné už. No. Tak poďme na záverečnú rubriku. Budeš dokončovať Veronika vety. Si pripravená? No, skús. Dobre. Prievidza bude o 10 rokov. Mať dokončené všetky hokejové šatne. Najväčší potenciál nášho mesta je, Tá spolupráca s podnikateľmi. ak by som mohla zajtra zmeniť jednu vec, bola by to? Plaváreň napríklad. Verím, že raz budú obyvatelia na Prievidzu hrdí, pretože Pretože im vytvoríme miesto, kde môžu tráviť voľnočasové aktivity, kde môžu nájsť svoje pracovné uplatnenie. A teraz jednou vetou, prečo by mali ľudia dať dôveru práve tebe. No ľudia si myslím, že mali by mi dať hlas, pretože si myslím, že som empatická, snažím sa teda vyriešiť veci, pokiaľ je to v mojich možnostiach. A možno aj preto, aby mohli potom povedať, že áno, v niečom som pomohla a teda budem sa snažiť, pretože ja sama chcem, aby naše deti tu zostali a boli spokojné. Takže toto je asi ten zámer, že chceme robiť niečo pre vás, pre ľudí. Super. Veronika, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Tak toto bola Veronika Dráviková, kandidátka na poslankyňu vo volebnom obvode číslo 3 za Potôčky a Nové Mesto. Prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.